Hovorí sa, že by sme do obchodu nemali chodiť hladní a to je veľká pravda. Ale čím sa vlastne riadiť, aby náš nákupný košík neskončil kalorickou katastrofou? Vyskúšaj metódu 5, 4, 3, 2, 1. 5 druhov bielkovín, napríklad kuracie prsia, morčaciu šunku, grécky jogurt alebo tvaroh, nejaký syr, napríklad cottage alebo mozzarella a vajíčka. 4 druhy zeleniny podľa tvojej chuti, napríklad mrkva, brokolica, uhorka a paradajky. 3 druhy ovocia, ja som zobrala jablka, banány a pomelo. 2 druhy sacharidov, nevynecháme pečivo a pridáme napríklad zemiaky. A jednu malú pochuťku, sladkú alebo sladkú. To, čo kúpiš v obchode, potom doma aj zješ. Preto zdravé stravovanie začína nákupom. Ak sa chceš naučiť, ako si jednoducho vyskladať tanier, variť zdravšie a mať po ruke viac než 80 overených receptov, pridaj sa do skupiny Moje telo, moje pravidlá. Napíš mi do komentára Chcem a ja ti pošlem pozvánku.